Janka, aká je tvoja najobľúbenejšia vianočná pesnička? Jednoznačne tu blatanka, poďme bratia do Betlehema. Keď som bola malá, s bráchom sme ju počúvali na kazeťaku a pretáčali odznova, aby nám hrala znova. Moje najobľúbenejšie mesto sú Dolomity, Val Gardena, zbožňujem lyžovačku, takisto Chopok a nejaké lokálne miesta, napríklad Kameňolom. Kapor. A z dôvodu toho, že mám klienta, ktorý si od nás zakúpil vozidlo a máme to ako tradíciu. Majku Bulble Holy Jolly Christmas, pretože mi prináša pokoj do Vianoc. Jednoznačne kapor. Je to rodinná tradícia, ktorá patrí do všetkých vetiev mojej rodiny. Takže Vianoce bez kapra sa proste nedajú. Tak číslo 1 je určite zemiakový šalát, pokoj a chvíle s rodinou. Je to Last Christmas od Hem, lebo je veľmi krásna a tematická. A zo slovenských sú to najkrajšie Vianoce od IMT Smile.